Dobrý deň prajem všetkým, ktorí nás sledujú. Volám sa Anna Koleková, som učiteľka. Pracujem na základnej škole Jana Kolára v Selenči. Tu sú i moji kamaráti, Šítanko a Očítanko. Veľmi sa im tu páči a prezradili mi, že sa mnoho toho z matematiky aj naučili. Na dnešnej hodine z matematiky pre prvý ročník budeme sa rozprávať o sčítaní čísel. Čo ma je potrebné pre dnešnú hodinu? Potrebný je zošit a perečník. Pozorne sledujte, počúvajte a poďme do práce. Sčítanko a Očítanko si zamysleli jedno číslo. Ja mám uhadnúť, ktoré je to číslo. Touto úlohou si zopakujeme čísla prvej stovky. Znamená, ja položím otázku a Sčítanko odpovie z nie a Očítankom odpovie z áno. Skúsme to urobiť. Pozorne sledujte ešte raz. Je to párne číslo? Sčítanko hovorí, že nie, to nie je párne číslo. Aha, keď nie je párne číslo, potom to musí byť nepárne číslo. Už jednu odpoveď mám. Ďalej pokračujem. Je to jednociferné číslo? Rozmýšľajú Sčítanko aj Očítanko rozmýšľajú. A Očítanko hovorí, nie, to nie je jednociferné číslo. Aha, znamená, robí sa o dvojcifernom čísle. Ideme ďalej. Patrí to číslo k druhej desiatke? Sčítanko porozmýšľal. Áno, patrí, to je číslo v druhej desiatke. Znamená, teraz všetky tie čísla od 1 do 100 eliminujem. A teraz len rozmýšľam o číslach druhej desiatky. A vieme, ktoré sú to čísla od druhej desiatky. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 aj 20. Tu sa skrýva zamyslené číslo. Ideme ďalej. Je to číslo väčšie od čísla 13? Rozmýšľajú. Hovorí Sčítanko, áno, väčšie je od čísla 13. Aha, keď je väčšie od čísla 13, tak to môže byť 14, 15, 16, 17, 18, 19, aj 20. Položím ďalšiu otázku. Je to číslo nasledovník čísla 13? Očítanko hovorí, že nie je nasledovník čísla 13. Keď nie je nasledovník čísla 13, potom znamená, nie je to ani 14. A už nemôže byť 11, 12, 13, 14. Zase sa blížime k riešeniu tejto úlohy. Ďalej sa spýtujem, je to číslo predchodca čísla 16? Sčítanko hovorí, áno, je to predchodca čísla 16. A potom je to číslo 15? Áno, predchodca čísla 16 je 15. Aj na tento spôsob sme si zopakovali čísla prvej stovky. Sčítanka a Očítanka musím pochváliť, lebo sú usilovní a našim prvákom veľmi pekne pomáhajú. Kúzelník v cirkuse z klobúka môže vytiahnuť zajaca, môže vytiahnuť holuba, môže vytiahnuť hociakú vec. Sčítankovi a Očítankovi sa to zapáčilo. A oni vymysleli, že si zo sebou prinesú klobúky a že do klobúkov dajú
úlohy pre našich prvákov. Poďme vidieť, aké to úlohy oni prichystali. Prvé začneme so ščítankom. Nech vidíme, čo on to prichystal. Tu sú úlohy, vyťahnem z klobúka a prečítam. Ščítanko hovorí, v tomto klobúku sa nachádzajú čísla väčšie ako 40 a menšie ako 50. Pomôžem vám, ja ich vypíšem. Znamená, väčšie ako 40, to je číslo 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, aj posledné je 49. Znamená, tieto čísla sa nachádzajú v tomto klobúku. Ďalej, ščítanko hovorí. Ja som vyťahol všetky nepárne čísla. Nevidíme, vyťahol všetky nepárne čísla. Poďme vidieť, ktoré to on čísla vyťahol. Nech vidíme. Znamená, to sú čísla 43, potom 45, potom 41, 47 a 49. Spýtuje sa ďalej na ščítanko. Prváci, viete, ktoré to čísla zostali v tomto klobúku? Ktoré zostali v klobúku? Porozmýšľajte. A teraz uvidíme, vyťahneme tie čísla. Vyťahneme čísla, ktoré zostali v klobúku. A hneď badáme. To je číslo 48, 46, 44, aj 42. Znamená, v klobúku zostali párne čísla. Zaujímavú úlohu si pripravil. Keď ščítanko pripravil úlohu, odčítanko povedal, a pozrite, on si ešte taký krásny klobúk dal aj na seba. Aj on pripravil taktiež jednu úlohu. Nevidíme, akú on zase pripravil úlohu. Prečítam. Odčítanko hovorí. V mojom klobúku sa nachádzajú všetky párne čísla, väčšie ako 40 a menšie ako 50. Znamená, medzi týmito vypísanými číslami nachádzajú sa všetky párne čísla. Odčítanko potom povedal. Prváci, ja som vyťahol čísla 42 a 46. On vyťahol 42. Aj tu je číslo. Ale otvoríme. Znamená, vyťahol ešte raz. Čísla 42 aj 46. Dobre, vyťahol 42, 46 sú párne čísla. Ktoré čísla zostali v klobúku? Je to ťažké? Porozmýšľajme. Ktoré čísla zostali v klobúku? Poďme vidieť. Vidíme. Krásne aj zabalil tie čísla, aj bolo zaujímavé. Znamená, v klobúku zostalo číslo 44 aj číslo 48.
Aj na tento spôsob sme si zopakovali čísla prvej stovky, o ktorých sme sa rozprávali na predošlej hodine. Poďme ďalej. Čo je to sčítanie? Sčítanie je počtová operácia, ktorou sa spočítuje nejaké množstvo. Čísla pri sčítaní sa volajú sčítance a výsledok pri sčítaní sa volá súčet. Sčítance si môžu vymeniť miesta a súčet zostane rovnaký. Taktiež sčítance môžeme aj združiť a súčet nám zase zostane rovnaký. Ktoré to čísla môžeme sčítať? Doteraz ste sčítovali jednociferné čísla s jednocifernými číslami. Na dnešnej hodine si upevníme sčítovanie dvojciferných čísel a jednociferných čísel. Tu nám máme jeden príklad. Znamená dvojciferné číslo aj jednociferné číslo. Ako ho sčítam? Číslo 30. To sú tri desiatky. Tie tri desiatky majú 30 jednotiek. 30 jednotiek a 4 jednotky dospolu je 34 jednotiek. A potom vypočítam, že 30 plus 4 sa rovná 34. Poďme ďalej. Sčítovať môžeme ďalšie dvojciferné a jednociferné číslo, ale na jeden inakší spôsob. Urobím to tak, že dvojciferné číslo 32 rozložím na dvojciferné číslo a jednociferné číslo, alebo na desiatky a jednotky. Znamená, 32 napíšem ako 30 aj 2. Plus prepíšem. Združovanie sčítancov mi umožňuje, aby som si do zátvorky vyradila jednociferné čísla. Znamená, 30 prepíšem a v zátvorke sčítam jednociferné čísla. Znamená, sčítam 2 a 5. 2 a 5 je 7. A ostatné teraz prepíšem a ľahko sčítam. Znamená, 30 plus 7 je 37. Poďme ďalej sčítovať. Prvá úloha. Prvá úloha znie. Vypočítaj tak, že rozložíš prvého sčítanca na desiatky a jednotky. 65 plus 3 sa rovná. Znamená, zapíšem si sem. Prvá úloha. Znamená 65 ešte raz 65 plus 3 sa rovná. 65 rozložím na 60 aj na 5. A napíšem do zátvorky 60 na desiatku plus 5. A ostatné prepíšem plus 3 sa rovná. Teraz do zátvorky dám jednociferné číslo. 5 a 3 a 60 prepíšem. Znamená 60 plus, otvorená zátvorka, 5 plus 3. To sa ďalej rovná. 60 plus 8 sa rovná 68. Aj sme vypočítali prvý príklad. Poďme teraz vypočítať nasledovný príklad. Druhá úloha.
Ščítancom vymeň miesta a vypočítaj. 7 plus 52. Môžem vypočítať len 7 plus 52? Nemôžem. Prečo nemôžem? Lebo mi v úlohe hovorí takto, že ščítancom vymeň miesta, musím im najprv vymeniť miesta a potom môžem vypočítať. Druhá úloha. Zadané je 7 plus 52. Musím im vymeniť miesta. To, čo je na prvom mieste, bude na druhom mieste. A to číslo, ktoré bolo na druhom mieste, bude na prvom mieste. Znamená 52 plus 7 sa rovná. Číslo 52 rozložím na 50 aj na 2. Rozložím ho na ďalšie dvojciferné číslo, jednociferné číslo, alebo na desiatky a jednotky. Pokračujeme ďalej. Znamená otvorená zátvorka. 50 plus 2. Zatvorená zátvorka plus 7 sa rovná. 50 plus 2 je 52. Nie. Prepáčte. 50 napíšem plus a teraz dám do zátvorky jednociferné čísla, znamená 2 plus 7. Musíme pozorne vypočítovať. To sa rovná 50 plus 2 a 7 je 9. 50 plus 9 sa rovná 59. No teraz poďme na nasledovný príklad. K predchodcovi čísla 42 pripočítaj číslo 6. Môžem jednoducho sčítať 42 a 6? Nemôžem. Prečo nemôžem? Lebo mi v úlohe píše, že k predchodcovi čísla 42. A predchodca čísla 42 je číslo 41. Pripočítaj číslo 6. Znamená tretia úloha. 41 plus 6 sa rovná. A ďalej zase rozložíme. 40 rozložím na 41 rozložím na 40 a 1 aj plus 6. To sa ďalej rovná. 40 plus 1 plus 6 dám do zátvorky. To sa ďalej rovná. 40 prepíšem plus 1 plus 6 vypočítam. Znamená jednociferné číslo sčítam. 40 plus 7 sa rovná 40 aj 7. A dostali sme riešenie tohto príkladu. Poďme ďalej. Štvrtá úloha. Znamená, precvičujeme sčítovanie čísel. Trochu je ťažšia úloha. K najväčšiemu číslu šiestej desiatky pripočítaj najmenšie párne jednociferné číslo a vypočítaj. V tomto príklade je veľa toho, ale keď budeme postupne slovo po slovo analyzovať, zbadáme, že to nie je taký ťažký príklad. Ideme. K najväčšiemu číslu šiestej desiatky. Na minulej hodine sme sa rozprávali o tom, ako si zapamätáme, ktoré čísla patria ku ktorej desiatke. Šiesta desiatka. 6, 60. Znamená, a plus toho ešte 60 je najväčšie,
číslo šiestej desiatky, znamená to bude 60 plus, hovorí, k najväčšiemu číslu šiestej desiatky, to je 60, pripočítaj plus najmenšie párne jednociferné číslo a vypočítaj. Jednociferné čísla sú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a najmenšie párne, z toho párne sú 2, 4, 6, 8, najmenšie párne je 2. 60 plus 2 sa rovná 60 a 2 je koľko? No to je ľahko. Desiatky aj jednociferné čísla sa veľmi ľahko sčítujú a to je číslo 60 aj 2. Pokračujeme ďalej s úlohami. Piata úloha. Tu máme nejaké srdiečka, nejaké kvietky. A úloha znie. Vyhľadaj číslice, ktoré sa skrývajú za srdcom a kvietkom. Že 1 a srdiečko plus 2 a srdiečko, že je to 40. Ako to môže byť 40? Alebo že srdiečko kvietok plus srdiečko kvietok, že je 100. Ako to vypočítam? Poďme vidieť. Číslo 1 nachádza sa na mieste desiatok. Znamená, to je 10 jednotiek. Plus na mieste desiatok sa nachádza číslo 2. To sú dve desiatky, alebo číslo 20. A máme 10 plus 20 mám. A máma 40. Koľko mi chýbe do 40? Chýbe mi 10. No teraz idem, hľadám čísla, ktoré keď sčítam, dávajú 10. Môže byť príklad 1 a 9. 1 plus 9 je 10, ale nemôže byť jedno srdiečko 1 a druhé srdiečko 9. Nie, nie. Musia byť rovnaké číslice. 2 a 8 môže byť? Nie, môže byť. 3 a 7 môže byť? Nie sú rovnaké. Dávajú 10. 6 a 4 taktiež dáva 10. Ale nech vidíme ďalej. A 5 a 5? Aha, 5 a 5 je 10. Rovnaké sú číslice, rovnaké čísla, tak sme našli. Znamená, 15 plus 25 sa rovná 40. Tí, ktorí už dobre sčítujú v prvom ročníku, toto je ľahko. Znamená, tu napíšeme, že je 5. Piata úloha. Znamená 10 plus, keď tieto čísla a tieto srdiečka napíšem číselne, takto vyzerá takto. Takto vyzerá, keď je srdiečko 5, takto bude 15 plus 25 sa rovná 40. Teraz s týmto príkladom súvisí aj nasledovný príklad. Ale teraz nám je už ľahšie. Na mieste desiatok nachádza sa číslica 5. Aj druhý sčítanec na mieste desiatok má číslo 5. Znamená 50 a 50 je 100. A potom kvietok, ktorá to bude číslica, ten kvietok? Znamená, to bude potom 0, lebo 5. Znamená, namiesto srdiečka dáme 5, namiesto kvietka dáme 0, plus prepíšem a zase namiesto srdiečka dám 5, namiesto kvietka dám 0 a 50 a 50 je 100. Okrem toho, že sčítujeme čísla, môžeme sčítovať aj srdiečka, kvietky, všelijaké veci. Môžeme sčítovať aj na nasledovnej úlohe štvorce.
zložitejšia úloha znie, koľko je na obrázku štvorcov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 malých štvorcov. Jeden veľký štvorec. My malé štvorce môžeme aj naskladať a urobiť z nich trochu väčšie štvorce. Ako vypočítame tento príklad, ukážem, koľko je na obrázku štvorcov. Najprv tento štvorec očíslujem. Túto tabuľku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz len tie čísla teraz vypíšem a zbadám, koľko je tu štvorcov. Znamená, prvo 1, 2, 3 napíšem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 malých štvorcov je. Každý štvorec ešte aj zakrúžkujem. Ideme ďalej vidieť. Teraz štvorec tvoria aj tieto 4 malé štvorce. 1, 2, 4, 5. Znamená 1, 2, 4, 5. To je jeden štvorec, trochu je väčší. Ďalej, taký štvorec je aj 2, 3, 5, 6. 2, 3, 5, 6. Ideme ďalej. Ďalší 4, 5, 7, 8. To je ďalší štvorec. 4, 5, 4, 5, 7, 8. Ideme ďalej. Aj posledný je ešte 5, 6, 8, 9. 5, 6, 8, 9. Znamená, aj teraz ešte ten jeden najväčší štvorec. A ten jeden najväčší štvorec, vypíšem ho takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Potom, koľko je na obrázku štvorcov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Videli sme, že okrem čísel môžeme sčítovať ešte aj štvorce. Nasleduje zaujímavosť. V matematike sa neustále uvádzajú slova počítaj, vypočítaj. Vypočítať znamená vykonávať nejakú činnosť číslami, aby sa dostal výsledok. Zo slova počítať vznikli slova výpočet, vypočítovanie, počítač, počítadlo. Vypočítovanie, vlastne matematika dávno veľmi zaujala nášho najväčšieho srbského matematika Michaila Petroviča Alasa. Michailo detstvo previedol s dedom. Často sa hrával pri rieke Save, chytal ryby. Pozdejšie dostal prímeno Alas, čo znamená riečný rybár. Študoval matematiku v Paríži, vo Francúzsku. Bol tam najlepším študentom. Predseda Francúzska raz ročne volal najlepších študentov na príjem. Tak zavolal aj Alasa. O tomto pozvaní Michailo písal list svojmu dedovi a napísal mu takto. Aby o tomto nikomu nehovoril. Lebo ľudia, ktorí ho videli predošlého leta bosonohého a s roztrhanými nohavicami, mu nebudú veriť, že taký chudobný mládenec má ísť predsedovi jedného štátu. Keď zakončil školenie vo Francúzsku, pracoval ako profesor matematiky. Napísal mnoho vedeckých prác a kníh z oblasti matematiky.
Dnes v našich školách najlepšie žiaci z matematiky dostávajú diplom s názvom Michajlo Petrovič Alas. Tak možno aj z vás jedného dňa bude niekto známy matematik a dokáže sa v matematike ako náš Alas. Nasleduje domáca úloha. Skúste si vybrať za počiatok jedno jednociferné číslo. Nech je to zamyslené číslo. Potom napíšte niekoľko otázok, ktoré by vám pomohli uhadnúť to číslo. Odpovedajte na otázky slovkami áno aj nie, tak ako čo to urobili naše ščítanko a očítanko. Úloha nie je ľahká, ale koho zaujíma matematika, urobí to veľmi ľahko a bude sa z urobenej úlohy tešiť. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.